to robíš pre Boha? Posteľ, poď si ľahni. Si sa asi zbláznila. Poď, Ondrík, ešte v živote som neležala pri chlapcovi. Poď aspoň na minútku. Dobre, ale len na minútku. A v kabátoch. Je tu niekto? Je tu niekto? Poď, je tu niekto. Prečo nás zavreli práve sem do Petrášovskej pivnice? Tu máš. Zapálte sviece. Neboj sa, čo nám môžu urobiť vôbec nič. Krásnych vecí. A teraz im to tu všetko plesnivie. Ty pozri, aké krásne hodiny. Terešťák, to ste vy? Pán Terešťák, pán študent. Čo tu strašíte? Prečo ste sa neozvali? Počkaj, kde vás chytili? Pred cintorínom. Kedy, po 7:00? Bol som v cintoríne, nedbám o čas. Podľa tej vyhlášky po 7:00 sa nesmie chodiť po meste. Nepoznám taký zákaz, že si človek nesmie uctiť hroby. Máte povedať, že vy to robíte! No ja mášho anděla! No len povážte. Idem od samodruhej ženy a tí šváby ma schmatnú priam na ulici. Ja to tak nenechám, poviem pánu farárovi, aj za samotným komendantom pôjdem, čo mu poviem, to si veru nedá za klobúk. A viete, čo vám povie on? Že sa po 7:00 v meste? Po 7:00, že sa nesmú deti rodiť? Tak sa potom vyliahol z divých vajec a nie z materín holona. U nás sa, chvala Bohu, deti rodia ešte normálne a nie na komando ako u nich. Prepáčte, prosím, vy ste teda pôrodná baba? Odborná pôrodná asistentka. Pán môj. Teda, toto si ja nedovolím. Konala som iba svoju povinnosť. Pane Bože, už len toto mi chýbalo. Terešťák. Pán Terešťák, pani Babiaková. A vy mi to ešte raz poviete. Ja? Nikdy. To sa nedožijete. Ak som teda dobre rozumel, tak vás zaistili pri výkone povolania. Čo vás to tak zaujíma, pán môj? To je teda svinstvo. Pardon, my sme tak trochu kolegovia. Doktor Šustek, zverolekár. Babiaková, teší ma. Meno poznám z počutia, no v našom meste som vás ešte... Bol som u svojho švagra na zabíjačke. Ferdiš Gavora zaiste poznáte. Pekno, trochu sme si popili, pohovorili, potom utekám na vlak. Na 7:10? Hej, na to 7:10. No taký pek, zadržali ma rovno pred stanicou. Ešte mi aj výslužku zobrali. Krvavničky, jaterničky a klobásky, no a teraz mi to žerú Nemci, prosím. No, treba protestovať, pani Babiaková, treba protestovať. Končia dočertať, človeče. Dobre, snad už teda.
Chcete protestovať? Môžete mi povedať, ako? Dovolte. No čo vy tu na mňa? Ja vás vôbec nepoznám, človek. Prišiel zarovno s nami, ale nie je z nášho mesta. Ak sa smiem spýtať, ktože ste vy? Ja? Nikto. Otvorte! Otvárajte! To je omyl! Omyl! Moja presa nemôžete zavrieť! Pane Bože, Uhrík. Mňa poznaje sám pán Severini. Mňa predsa nemôže nikto zavrieť. On to prosím nedovolí. Nedovolí. Au! V tomto meste predsa každý vie, kto je to pán Severini. Au! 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 Samko, a čo ti to urobili? Joj. Ukážte mi tú nohu. Aj. Joj. Au. To bude asi vytknutý členok, alebo rozštiepená kosť. No, s tým musíte na rentgen. Čo na rentgen? Dovolia, pán doktor. Samko, vyzuj sa. Ešte dobre, že mu nedokaličili ruky totiž. Samko Uhrík je najlepší frizér v meste. Doktor Šustek. Stáli zákazníci z najlepších domov, prosím. Taký pán Severin napríklad príde, rozvalí sa mi v kresielku, zažmúri oči, ja mu pustím britvu po tvári a on si len pradie a chváli ma. Pradie si ako kocúr. Uhrík, ty loktor, veď to nie je britva, to je Vánok. Anielské krídlo. Au. Pozor, drž sa. Anielské krídlo vraví. Aj pán Severini, to je kapacita. Jemná duša a pozná sa aj s ministrami. No, už je na mieste. Urob zo pár krokov. Nie, on ma v tejto diere nenechá. Však ja už môžem chodiť. To si myslím. Urobíš mi za to jednu trvalú onduláciu a sme kvit. No dobre, ale ja som mohol ísť na rentgen. A museli by ma pustiť stade to. Júj. Dobrý večer, pán učiteľ. Ruky boskáva, milosť pani. Dobrý večer, pán učiteľ. Dobrý večer vám. A čo vy tu, pán doktor? Ale rodinná návšteva. Pek. No čo, kúštik si tu posedíme a druhý raz lepší pozor na hodinky. Ale aj na okuliare, pán učiteľ. Aké okuliare? Vaše sú rozbité. Stalo sa vám niečo, pán učiteľ? Jedno sklo mi asi prasklo. Ani som si nevšimol. Spadli vám? Vonku je taká tma. Áno. Spadli. Potkol som sa. Pán učiteľ, čo sa to robí? Prečo nás zavreli? Dnes večer urobili pravdepodobne takú prísnejšiu kontrolu, ako občania dodržujú zákaz vychádzať po 7 hodine. To bude asi všetko. Netreba sa znepokojovať. Čakala som na hovor s manželom. Nakoniec mi povedali, že spojenie je prerušené a keď som vyšla z pošty... Milostivá pani, za toto nedorozumenie sa vám Nemci musia ospravedlniť. Ozaj, tak pán lekárnik sa ešte neozval. Už 2 mesiace neviem nič o svojom mužovi. Prečo nezhasíte tie sviečky? Tam niekde musí byť vypínač. Petrášovci mali aj tu svetlo.
učiteľ, nie je tu ešte jeden východ. No, čo keby sme... Pán doktor. Pán doktor! Mám vážne dôvody vrátiť sa domov. Ja tu nemienim zostať. A dokedy do čerta? Ale nejaké nerozvážnosti, prosím. Nesmieme sa dopustiť ničoho, čo vyvolá dojem, že nemáme čisté svedomie. A vy ručíte za všetkých. Za všetkých, ktorých poznám. Vás napríklad nepoznám. Maximálne môžeme dostať nejakú pokutu. Každý, koho chytili po 7. Ja nejakú pokutu platiť nebudem. Mňa chytili pred 7, pán učiteľ. Pred 7? A čo tým chcete povedať? Že tu nie sme všetci pre tú istú príčinu. A možno vôbec nie pre tú 7 hodinu. Bol som v cintoríne. Pred 7 či po 7, nie je to jedno. Pravda, že Tereščákovi je to jedno. Takí ako on sa nemusia báť Nemcov. Bože môj, koľko špiny, koľko zloby. Tak prečo aj mňa strčili do tejto diery spolu s vami? Čo to rapoceš, baba jedna? Čo to máš v hlave, samú slamu? Ty starý podliaky, ty lotor plesnivý, ty antikrikťaťa. Prosím, tratíte. Na vaše hnevy tu nie je miesta. Preboha, spamätajte sa. Hovorím, všetko sa vysvetlí, všetko bude zasa... Koho to chcete klamať, pán učiteľ? A prečo? Klamať? Ondrej, toto si nedovoľuj. To si od teba... Odpuste. Odpuste, ale tie vaše okuliare nespadli. Nespadli sami od seba. Pravím ti, pod kolsom sa vonku je taká... Áno, taká tma. Aj kabát máte dotrhaný 2 gombičky, preč všetko samo od seba. Mlč, Ondrej, mlč. Čo sa vám stalo v tej tme, pán učiteľ? Prečo sa stále držíte za uchom? To nič, ja tam mám iba... Máte tam krv. Od čoho, pán učiteľ? Bože, koľko je tu ľudí. V každom prípade dobrý večer, pani a páni. Dobrý večer. Čo naozaj mi nikto neodpovie. Dobrý večer, Marika. Dobrý večer, Františka. Pani lekárniková, ruky boskám. Ako sa máte? Budem veľmi rada, ak si ma nebudete všímať. Prečo? Čo, máte niečo proti mne? Ale nie nič. So ženami vášho druhu nemám nič spoločného. Ešte aj toto. Takáto ženská. Milostivá pani, ani učiteľovi sa každá práca nevydarí. Dobrý večer, pán Horík. Dobrý večer, slečna. Ale prečo nie, pán učiteľ? Naučili ste ma čítať, písať, aj kreslila som veľmi pekne. Dobre varím, chodím do kurzov šitia. Teraz sa učím po nemecky. Ich bin du bist der ist. To sa dnes ľahko učí. Aj dnes večer som sa naučila zo pár slov. Eristot. Dnes večer? Ist tot. To značí, on je mŕtvý. Kto? Ten vojak. Preboha, aký vojak? Vy ste dobrí. No akí sú tu vojaci? A predsa tí cudzí. Behali, pískali po meste, volali. Eristot, Eristot, Eristot. No, presne tak.
Čo, vy neviete, čo sa stalo pred Fišlovým domom? Pred domom pána Fišla? Ten vojak tam strážil. Ešte po obede som ho videla, keď som šla do kaviarne. Stál pod bránou, bola mu zima, aj sa za mnou obzrel, zasmial sa. Večer prepichnutý. Prepichnutý? No? Loveckým nožom. Ten vojak zomrel. To si myslím. Strašne kričal, vraj mu prepichli obličky. Čo to teraz? Krista, nevieš, čo hovoríš? Pustiť. A netýkať. Hovorím iba to, čo som počula. Však aj toto milosť pani mi to môže dosvedčiť. Ja? A prečo ja? No lekárene, predsa pri Fišlovom dome museli ste počuť, ako ten vojak kričal. Ja o ničom neviem. Ja som bola na pošte. Tak potom pán učiteľ býva oproti. Počuli ste, keď kričal? Nie. Nepočul som nič. Pán učiteľ. Pán učiteľ. Celý večer dačo tajíte, aspoň teraz povedzte pravdu. Ondrej, čo to vymýšľaš? Ty mlč! Tak to poviem sám. Počuli ste kričať vojaka, vybehli ste z domu, možno pod bránu, možno až na ulicu a tam vás chytili. A potom vás bili, pán učiteľ, tá krv a vaše okuliare. Prečo by to robili? Ja som predsa toho vojaka... Pretože ste sa bránili, vysvetľovali. Nič som nevysvetľoval. Neviem po nemecky. Pán učiteľ, bolo to tak? Mlčaním už nikomu nepomôžete. Tento mladý človek chce vedieť pravdu. Mladí ľudia vždy chcú vedieť pravdu. Áno, bolo to tak. Toto hovoríte až teraz? Nechcel som predbiehať udalostiam. No ani teraz nevidím nejakú príčinu znepokojovať sa. Pravdepodobne nás budú iba trochu vypočúvať. Vypočúvať? Áno, vypočúvať. Či o tej poľutovania hodnej udalosti náhodou niečo nevieme. To bude všetko. Ale vypočúvať. Vypočúvať? A to znamená piť? Vypočúvať, ale len tých, čo bývajú blízko toho domu. Ako sa hovorí na tvári miesta, prosím, nie? No dovolte. Áno, ja bývam na námestí. Ale na pošte mi dosvedčia, že som 3 hodiny čakala na rozhovor. A ja som bola pri samodruhej žene, ja mám svedka, pán učiteľ. A my sme boli v parku, my si to môžeme dosvedčiť, Ondri. Neprichádzam do úvahy pre nejaké vypočúvanie, prosím. Bývam až na druhom konci mesta, až pod Kalváriou. No a čo ja, prosím? Ja tu vôbec nebývam. Dnes večer ste boli v meste, pán doktor. Ale u svojho švagra, na zabíjačke. Môj švagor, sestra, mi to dosvedčia, prosím. Každý má svedka. A každý býva kdesi ďaleko. A ty? Aj ty bývaš ďaleko? Čo je vás do toho? No, možno ťa raz navštívim. Ďakujem, nebudem doma. Možno nikto z nás už nebude doma. A prečo by sme neboli doma, prosím? Prečo? Spočítali ste, koľko nás je? Mlčte, prosím vás. Je nás 10, pán učiteľ. To je náhoda. No tak, Ondrík, je to obyčajná náhoda. Nič viac však? Myslím, že áno. Iste nás bude ešte viacej. To nie je náhoda. To je taký starý zvyk. A vy to veľmi dobre viete, pán učiteľ, nie sme deti. Sú tu aj deti, prosím vás, mlčte. Pre Boha, aký zvyk? 1 k 10. Jeden k čomu? Za jedného cudzieho 10 našich. 10 našich, to je pravda, Ondrej? On sa mýli. Zle ste počítali, pozrite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, je nás 9, nie 10. 10. 9. Dievča nemôžeš vynechať. Prečo nie? Lebo je tu. Ju nesmiete počítať. Nesmiete. To nikomu nedovolím, je to len dieťa, ešte nemá 16. Na mňa nekrič. Povedz to im, keď si po nás prídu. Ale ja to nerozumiem. Za jedného 10. 10 našich, ale na čo?
Len tak do Boha, na parádu, milosť pani. To je taká malá okupačná násobilka. 1x10. Mali ste pravdu. Ešte niekto. Panka, Františka už nie si 10. Pán Fischl, vy? Chvíľku počkáme, milostivá pani. Dobrý večer. Dobrý večer, pán učiteľ. Dobrý večer. Dobrý večer, pán Tereščák. Dobrý večer. Preboha, prosím vás, nemáte cigaretu. Ale pre vás vždy. Prosím. Tak čo? Aj vy ste mali ten pech? Práve som sa ponáhľal na stanicu a vtedy ma... Dovolite, môžem... Nech sa páči, koľko chcete. A vás? Vás chytili až teraz? Mňa? Mňa totiž sem poslali. Tak vy nie ste ten 11. Pán učiteľ, major von Lukas, veliteľ mesta, ma požiadal istú službu. Spočiatku som odmietol, ale potom... Počúvam, pán Fischl. Potom, keď som sa dozvedel, ktorí ľudia boli zaistení... Zaistení? Respektíve zadržaní, tak potom som už prislúbil, že budem robiť akéhosi prostredníka medzi pánom majorom a medzi vami. Vidíte, nehovoril som, že sa všetko vysvetlí. Bohužiaľ musím vás informovať o veľmi smutnej udalosti, o zákernej vražde, ktorej obeťou sa stal... Ten vojak, to už vieme, pán Fischl. Viete? A odkiaľ? Máte nás aj vyšetrovať, pán Fischl? Ja som im to povedala. Počula som to v meste. No, pochopte, to, čo sa dnes večer odohralo pred mojím domom, bude mať iste ďalekosiahle dôsledky osobne pre pána majora, pretože ten vojak bol jeho osobným strážcom, osobne pre mňa, pretože pán major býva v mojom dome a osobne aj pre vás všetkých, pretože... Vo vašom dome? Prečo práve vo vašom? Pokiaľ viem, ubytovacia povinnosť platí pre každého obyvateľa tohto mesta. Stačí? V každom prípade pán major je môjim hosťom. Dúfam, že zákony pohostinstva v tomto meste ešte nevymreli. Aspoň nie v mojom dome. Sú to vaši hostia. My sme sem Nemcov nepozvali. Mlčte. Krište, drž hubu! Tiež si myslím, že to bude rozumnejšie a užitočnejšie. Prepáčte, prosím. Pochopte, v tejto nejasnej situácii niektorí z nás už trochu neovládajú svoje nervy. Stačí, ak budú láskavé ovládať svoje názory. Napokon situácia nie je nejasná. Major von Lukas musel pochopiteľne ako odvetu za atentát na príslušníka nemeckej brannej moci vydať rozkaz na zaistenie 10 obyvateľov tohto mesta ako rukojemníkov. Ako rukojemníkov? Ja to prosím nerozumiem. Čo je to, pán Fischl? Ak sa vinník nájde, tak ste všetci 10 voľní, milostivá pani. A ak sa nenájde? Keď sa nenájde, tak nás obesia. V lepšom prípade zastrelia. Dokedy je lehota? Do zajtra rána. Do svitania. Je napísané v Evaníliu. Prvé jedničkou zaspieva, 3 razy ma zaprieš. Ja viem, že páchateľ nie je medzi vami, veď práve preto som prišiel. Veď vás všetkých veľmi dobre poznám. Okrem tohto človeka. Kto je to, pán učiteľ? Neviem. My ho vlastne nepoznáme. Katovi to bude jedno. Či ma poznáte, alebo nie. Katovi? Čo ste zošalili? Tu je predsa nedospelá osoba, ešte nemá 16. Ešte je pod zákonom, pán Fischl. Chce ten váš major zabíjať aj deti? Každá vojna má bohužiaľ na svedomí aj deti. Ale tu sú aj ženy, pán Fischl. V každej vojne trpia aj ženy. Ten vojak
Zabitý pred mojím domom mal tiež ženu, milostivá pani. Sme civilné osoby, prosím pekne. V tejto vojne nie sú civili. Je to bohužiaľ totálna vojna, páni moji. Totálne prehratá vojna, pán môj. Možno. Ale nezabúdajte, že s vami hovorí Nemec. Vy prosím, nezabúdajte, že s vami hovoria nevinní ľudia. Ste sa niekedy skrývali v chlieve, pán učiteľ? Našli sa takí, čo vám ublížili, ale našli sa aj takí... Každý v tomto meste vedel, kto to je Fischl. Obchodník, ktorý sa nikdy nestaral o nič inšie, iba o svoje drevo. No preto som musel skrývať v svinskom chlieve ako nejaký zlodej. Našli sa takí, čo vám pomáhali. To mi nemusíte pripomínať. To ja veľmi dobre viem. Napríklad syn pána Tereščáka. Nikdy vám to nezabudnem, pán Tereščák. A do smrti ma to trápiť neprestane. Čo sa stalo, už sa neodstane. No ak môžete, tak nám teraz... Pán Tereščák, veď práve preto som prišiel, aby som vám pomohol. Každá vojna sa raz skončí. A nech sa táto vojna skončí akokoľvek. Ja chcem i naďalej žiť medzi vami. V pokoji, bez nenávisti, bez výčitiek. Veď toto mesto je i mojím mestom. Vo vašich cintorínoch sú aj hroby mojich predkov. Veď hovorím tou istou rečou ako vy. Veď táto krajina je i mojou vlastou. Dávam vám slovo, že urobím všetko, čo bude možné. Ďakujeme. Ďakujeme. Ja už som sa z tejto pivnice dostal a dúfam, že sa dostanete aj vy. Veď vy Slováci máte to také múdre príslovie. Nejaká kaša sa nie je taká horúca. Nemohli by nás pustiť domov? Veď aj doma môžeme robiť tých oných rukojemníkov. To vám nemôžem prislúbiť. A tak trochu ste si na vine aj vy sami. Ale my, pán Fischl. No áno, milostivá pani. Rukojemníkmi sa mali stať iba osoby pristihnuté po zakázanej hodine. Každý disciplinovaný občan si teraz v pokoji sedí doma. Veď je stanné právo, pán učiteľ. Predpisy treba rešpektovať. Ale tohto človeka zaistili ešte pred 7. Čo? Pána Tereščáka? To ma prekvapuje. To nemecká presnosť predsa... A dovolím si apelovať aj na ľudskosť, pán Fischl. Pani Babiaková sa totiž práve vracala od rodičky. Pravda, že? Totiž tá istá ešte len pracuje k pôrodu. Ale môže to byť už tejto noci a kdeže ma potom budú hľadať? Nebojte sa, v takom prípade ručím za dobrý výsledok. Major von Lukas je korektným dôstojníkom, samozrejme v rámci svojich predpisov. Ale potom aj ja, pán Fischl. Ja, každý je vo svete, čo som ja? Viete, ja som bola na pošte. Spolaním, prosím vás pekne. Maria Mondekova. Dovolite, prosím, oznámte, prosím, že doktor Šustek žiada okamžité prepustenie. Poprvé, nie som obyvateľom tunajšieho mesta. Bol som len na krátkej návšteve svojho švagra, pána Ferdiša Gavoru, prosím. A po druhé, v obci Lehota, patriacej do obvodu doktora Šusteka, vyskytla sa, prosím, slintačka. Osobná prítomnosť verolekára je bezpečne nutná, prosím, lebo sa môže rozšíriť do celého kraja, prosím. Slintačku spomeniem. Pána švagra radšej nie. No a prečo nie? Veď je to môj svedok, prosím. Bohužiaľ, nemecké úrady sú v poslednom čase priam zaplavené rozličnými informáciami a obávam sa, že pán Gavora, tak ja vás nechcem uraziť, pán doktor, ale si myslím, že najväčším nepriateľom Slovákov sú Slováci. Viete čo? Možno máte pravdu. Pochopte, prosím. Veď vy nepotrebujete dôkazy, svedkov, alibi. Vy nie ste obvinení z ničoho. Vy ste iba rukojemníci. Dočasná záruka a nič viac. Predpokladá sa, že i dnešný atentát je dielom partizánov. A pán major von Lukas má striktný príkaz zachovať pokoj, poriadok a bezpečnosť obyvateľstva. No tak pacifikovať tento priestor. Pacifikovať? Aká je v tom logika, pán Fischl? Logika násilia, pán učiteľ. Logika boja. Logika odvety. A čo to má byť? Provokácia? Chcete mi sťažovať moju situáciu? Rozoštvať týchto ľudí? Ale aj moja dobrá vôľa a trpezlivosť má svoje hranice. A môj čas tiež. Nie, nie,
Ešte neodchádzajte ešte, pán Fischl, prosím vás. Vrátim sa. A dúfam, že nie s prázdnymi rukami. Pomôžte, pre zmilovanie pomôžte. V tomto smere sa moja ochota nemení, hoci v jednom prípade nemám na to dôvod. A čo ste čakali? Že si pred vami nariť kľaknem? Ozdravujem pána majora. A za mňa? Za mňa prosiť nemusíte. Vidíte, ako je to ťažké pomáhať ľuďom. No s Bohom. Nepočúvajte ho. Pán Fischl, nepočúvajte ho. Je to blázon, besný pes. Nezabudnite, prosím, na tú rodičku. Ale keby ste radšili povedať pánu Severinimu, že aj ja som tu, že aj Sámko Uhrík sedí, keby ste láskavo... Pán Fischl, prosím vás, tá slintačka, pán Fischl, tá slintačka. Nebojte sa. Na nič nezabudnem. Keby ste boli takí láskaví, škatulku cigary. Ale pán doktor, ak vám smiem poradiť, tam v tom kúte je stará piecka. Keď som tu sedel, ešte fungovala. Už aj vtedy boli chladné noci. Zakúrte si. Už ste nám zakúrili. Ale raz aj vám bude horúco. Drž hubu. Kriste, drž hubu. Ten človek nám chce pomôcť a ty sa ale urážaš a dráždiš. Provokuje, prosím, provokuje. Akým právom, človečka? Akým právom nám dokazíš? Kto si, čo si? Taký bludák, tulák, vagabund, taký bolševik. Pozor, kamarát, zavadziaš. Ešte slova. No a čo? Vyrežem ti ten tvoj všívavý jazyk. Zabijem tú tvoju pýchu. Ruka sa ti trasie. Aký si to holič do Boha? Uhrík, spamätajte sa. Dajte sem tú britvu. A ospravedlňte sa. Čo? Jemu? A za čo? A čom nič, len trochu postraší. To nikdy nezaškodí. Ospravedlňte sa, pán Uhrík. A čo sa díváš? Nemám nervy zo železa, ja som už taký. A ty mi ako si nesedíš, bratku, nesedíš. Nikto z nás nemá právo sa tu vyvyšovať. A zavádzať, prosím. Kašľať na druhý do čerta. Absolútne súhlasím. Naša situácia od nás vyžaduje, aby sme... A on len provokuje, prosím, provokuje. Aby bolo jasno. Tomu vášmu Fischlovi neverím. Ani jeho sľubom, že pomôže. Demoralizuje. Vidno, že nie ste z mesta. Nepoznáte ľudí. Ale mám oči a uši. Vidím a počujem. Pán Fischl je slušný človek. Je to Nemec. Ale náš. Nikdy sa nestaril do politiky, vždy len o drevo. No, aj šibenice sú z dreva. Aj baraky v lágroch. Sľúbil, že urobí všetko. No, ten zabitý vojak, toho predsa pripísali partizánom. A to je pre nás dobre, nie? Pre nás už nie je nič dobré. Aj tak všetko prišiel partizánom. Aj naše životy. Veď preto zaistili aj ženy. Aby pobúrenie bolo ešte väčšie. A potom rozkričia do celého sveta. Partizáni nechali zomrieť 10 nevinných ľudí. Svojich rodákov. A v tom je tá logika, pán učiteľ. A ten váš Fischl to veľmi dobre vie. Ráno je ďaleko. Páchateľ sa možno prihlási. Naozaj. Večer zabije cudzieho vojaka a ráno sa prihlásiš pod šibenicu. Ty by si to urobil. Keby som vedel, že pre mňa umrú nevinní ľudia, tak áno. To hovoríš teraz. Tak ľahko sa nezomiera, chlapče. A čo keby vydali páchateľa, pravého vinníka? Partizáni predsa dobre vedia, kto je to. Nie, nikdy nedovolia, aby naša krv padla na ich hlavy. Nikdy, nikdy. Aj tam sú takí, čo neznajú zľutovania. Už nie je to zľutovania, svet je chorý, posadnutý motolicou, krúti okolo hriechu. Naša smrť? Nič. Prášok, popol, dym a špekulácia. On má pravdu. Náš prach si budú fúkať do očú jeden druhého, obviňovať z ukrútenstva. Tak. Čo nás tu pochovávate, dedo? Ešte neležím na márach, ešte ma červy nežerú. Zabiť jedného vojaka? Na čo? Nie, to nespravili partizáni. Ten vojak strážil veliteľov dom? Ten vojak? A čo keď to zabili Nemci, pán učiteľ? Oni sami, svojho vlastného.
Nikto nevie, kto zabil vojaka. A vlastne nikoho to aj nezaujíma. To je to najhoršie. To najhoršie pre nás. A ja sa bojím, že táto noc bude... Posledná. Moja posledná noc. Naše posledné hodiny? Ale ja nechcem zomrieť, Ondrík. Veď ja som ešte nežila. Neboj sa. Neboj sa, panka, ty sa nemáš čoho báť. No povedzte. Povedzte, čo by je mohli urobiť? Pán učiteľ, veď ešte chodí do školy. Veď má ešte biele prsty zababrané od kriedy. Ešte je pod zákonom. Ešte len také dievčatko strapaté a nikdy som sa ja ani len nedotkol. Tak ako by jej mohli ublížiť tí druhí? Ešte nie je súdca na lásku, tak ako môže byť súdca na smrť? To si nemal. Sa nepatrí. Odpuste. Nechcel som. Ja nechcem nikomu brať nádej. Ale na čo sa klamať? Falošná nádej je horšia. Možno bude lepšie, keď sa pripravíme na všetko. Na smrť? Už je len jedna jediná nádej. Aká nádej? Modlitba, pani. Ty sa ešte posmievaš. V takejto chvíli, ty lotor. On sa modlí. Ten bolševik sa modlí. Chutí? Či ti chutí, pýtam sa. Nedívaj sa mi pod zuby, nemám to rád. Zmizni. Nedívam sa ti pod zuby, dívam sa len, čím si to krájaš ten chlieb. Lovecký nôž. Takým nožom preca. Nevravela si, že vojaka zabili takým nožom? Áno, lovecký. Ale viac neviem, iba to, čo som povedala. Že ho pichli pod lopatku a že strašne kričal. Je to čudná náhoda? Čo to chce? Chce povedať, že som zabil vojaka. A teraz si krájam chlieb a vytrčam tento nôž, aby ho videl aj slepý. Pán Uhrík, to predsa nie je jediný lovecký nôž na svete. Ja nič netvrdím, prosím, vôbec nič. Ale ja tohto človeka nepoznám. Nikto z nás ho nepozná. Nech povie, kto je. Tak povedz, kto si. Povedal, že je nikto. Ale potom sa modlil. Áno, modlil sa, lebo má strach. Áno, mám. Bojím sa, že do rána zomrieme. Ty zomrieš. Ty si zabil vojaka, na tom noži musí byť krv. Nož ukáž, aj ho si. Je to môj nož. Ešte som nedojedol. Už mlčte, Uhrík. Toto by ste museli dokázať. Ja dokázať nemôžem nič. Vôbec nič, ale ja to cítim. Cítiš, že sa sem blíži smrť? A chceš jej postrčiť mňa, ty všivák? Tak nech povie, čo robil v našom meste. Po čo sem prišiel? Kde vás chytili? A o koľkej? Hovorte pre Boha! Už som povedal, čo bolo treba. Vojaka som nezabil. A ostatné, kto som, čo som, do toho vás vôbec nič. Bože môj! Teraz mi vyšla táto karta a stále sa vracia. A tá karta znamená nešťastie, smrť. Smrť? Čiu milosť, pani? Ja tie karty nevykladám pre seba, ale pre vás, pre všetkých.
sa trochu oneskoril. Mám však pre vás dobré správy. Dobré správy? Totiž dosť dobré správy. Ale mne práve teraz vyšlo... Tak, tie vaše karty minus, pani. Smrť. Prosím vás, pekne, nestrašte. Ale pánu... Pán Fišo, a páchateľa už chytili? Bohužiaľ. Aspoň už majú dáku stopu? V pátraní sa pokračuje, noc je ešte dlhá. Tak to sú tie vaše dosť dobré správy. Pán major ma pozorne vypočul, dal priniesť chlieb a vodu, dal si predložiť niektoré údaje, prejavil však maximálnu ochotu a zhovievavosť k maximálnym ústupkom. Konkrétne, pán Fišo, konkrétne. Napríklad pani Babiaková je konkrétne od tejto chvíle úplne voľná. Ja voľná? Áno, pán major rešpektuje právo lekárskej pomoci. Právo lekárskej. No a čo ja prosím, to je len pôrodná baba, ja tu mám diplom, ja som tu jediný lekár. Bohužiaľ, lekár, čo bol iba na rodinnej návšteve. A bohužiaľ práve u pána Gavoru... Prosím, a slintačka, veď epidémia sa môže rozšíriť do celého A čo, kraja. pán Severini, prosím, vie, že som tu, že aj samka Uhríka za Ale dverí. ľudia, veď majte Boha, ešte neviem, na čom som. Teda konkrétne sa už môžem spakovať domov. Áno, pán major... Pán Fišo. Pán major potrebuje iba meno tej rodičky. Potrebuje... Čože? Meno, ulicu, číslo domu. Pán major je tak trochu zvedavý človek. Ale tá žena ešte nerodila. To som vám predsa povedala. To je jedno, hlavná vec, že ste tam boli. Pravda, že som bola. Ale keď to meno nepoviem. Nie, prečo? Nemôžem. Na čo vám to meno? Major predsa nebude krstným otcom. Ale nerozčulujte sa. Pán major si chce len overiť, či je to pravda. To meno, pani Babiaková. Nepoviem. A nepoviem. Tak vy ste ma klamali. Vy ste u nejakej ženy neboli. Už nepoviem. V tom prípade, bohužiaľ, adresa tej ženy, to je majorová podmienka. Babiaková, tak hovorte. Čo vlastne tajíte? Možno, že... Nie. Bola som u nej, bola. Aj som jej pomáhala, ale nie, aby rodila. Aby nerodila. Čo? Aby nerodila? Áno, priznávam sa, aby ste si nemysleli, že Boh vie, čo tajím, že som hádam toho vojaka. Bože, chráň, veď ja som odpratala. Len také nič. Také zbytočné štvortýždňové nič. Nič. Vyhnanie plodu, to je pre vás nič. Veď je to trestné, pani moja. Prísne zakázané. Pre Boha, ako ste toto mohli? Z kresťanskej lásky, pán učiteľ. Z dobrého srdca. Vari nepoznáte tú škaredú Gustinu, tú rapavú starú dievku. Už sa mala vydávať. A mesiac pred svadbou sa vám zrazu prepitujem, za kým si cudzím pobehajom, ani mu meno nevie. Jej mater si šla oči vyplakať. Takto, spínala ruky, len aby som dievke spomohla. Čo som mala robiť, pán učiteľ? Veď aj toto je lekárska pomoc. Pomoc jednej sprostej nešťastnici. Názory pána majora na takúto pomoc sú absolútne odmietavé. Absolútne? To značí, že tu mám ostať. Pán major predsa nebude chrániť trestné činy. A sme tu aj druhí, prosím. Pán Fišo, opakujem. V mojom okrese sa šíri tá slintačka. Osobná prítomnosť verolekára je bezpodmienečne nutná. Pán major tam vyšle vojenského veterinára, ktorý zaočkuje dobytok a vyhlási karanténu. Choré kusy sa zlikvidujú a zahrabu v jamách s nejaseným vápnom. Tak čo? Prosím. Ale za ďalší vývin vecí neberiem zodpovednosť. Ale pochopte, pán doktor, no. Zatiaľ pre vás nemám lepšie správy. Zatiaľ iba toto, prosím. Nech sa páči. Čože? Cigarety? A na čo sú mi vaše cigarety, keď ma dáte obesiť? Potom už nepotrebujem. Potom budem nefajčiarom. A telefonovali ste, prosím, pánu Severinimu, no čo povedal? Povedal, že teraz mám iné starosti ako... Ako čo? Ako sa starať do nejakého holiča. O nejakého?
On sa na mňa vykašľal? To ste povedali vy, a nie ja. No dobre, ale kto ho zajtra oholí? Pán Severín. Jeho tvár, jeho jemná koška. Veď len moja ruka ho vie obriadiť. Veď my sme si s pánom Severínim 10 rokov veľmi dobre rozumeli. Ach, to staré prasa. 10 rokov sa starám o tú hnusnú, spotenú plešinu, o tú masnú bravčovú papulu. 10 rokov mu striam ešte aj chlpy z nosa. Veď také štetiny nemá ani divá svinia. 10 rokov. No prečo mi to urobil, prečo? Mne uhlík sámko. Pokiaľ ide o vás, pán Tereščák, voči vám cítim najväčšiu zaviazanosť. Váš syn ma skrýval vo svojom dvore, keď bolo najhoršie. A potom, keď ho partizáni zastrelili... Nespomínajte, netrápte. Žiadal som pána majora, aby vás prepustil, slúbil mi to bez ohľadu na to, či vás zajistili pred 7. alebo po 7. Je to však dôkladný členek, dal si predložiť určité materiály a tam sa bohužiaľ zistilo... No, ako vravím, najväčším nepriateľom Slovákov sú Slováci. To sme už počuli. A najväčšími priateľmi tí, čo bývajú v vašom dome. Čučte. Čo sa zistilo, pán Fišer? Váš syn iba predstieral spoluprácu. V skutočnosti nikdy nestál na nemeckej strane. Práve naopak. Veľmi účinne pomáhal povstalcom. Akože, tak prečo ho potom naši... Váš syn hral nebezpečnú hru. A tí, čo ho majú na svedomí, nevedeli, že likvidujú svojho falošné udanie alebo nedorozumenie. Falošné udanie? Tak presne to neviem, ale tak nejak to bolo. A keby nie partizáni, tak gestapo už vedelo všetko. Môj syn nezradil. Vy to predsa musíte lepšie vedieť, nie? Vedel som iba to, čo vedeli všetci, že drží s cudzími. Iba raz. Jediný raz mi povedal otec môj, jedno si pamätajte, za mňa sa hanbiť nebudete. Nikdy nič viac. Ani slova. Pán Tereščák, možno, že ste mi zle rozumeli, ale pochopte za takýchto okolností. Áno, chápem. Nemohli ste mi pomôcť. Musím zostať tu, lebo môj syn nebol zradca. Presvedčal som pána majora, že otec a syn, že sú to dve osoby, dvaja ľudia. Áno, dvaja ľudia, otec a syn, ale jedna a tá istá krv. Ďakujem vám, pán Fišer. Nič lepšieho ste pre mňa urobiť nemohli. Ďakujem. Môj syn bol na našej strane. Tak čo, pani Babiaková? Odpuste. Tereščák. Pán Tereščák, pani Babiaková. Odpuste. Odpuste, pán Tereščák. Tak toto sú tie vaše dobré správy? On tu musí zostať, ona a ja. Všetci tu musíme zostať. Tak ako ste nám chceli pomôcť, pán môj? Krucifix! Aspoň si z nás nerobte bláznov. Nikto by vám nespomohol, keby nie jedna mizerná náhoda, rozumiete? Nikto! Ten zabitý vojak bol totiž načisto opitý. V jeho kabáte sa našla prázdná poľná fľaša a krvná skúška potom potvrdila, že sa jeden vojak ožral. To ma nezaujíma. Kde je tá dobrá správa do Boha? Veď som vám ju práve povedal. Pochopte, pán učiteľ, opitý vojak je zlý vojak, je to nedisciplinovaný vojak. A nemecký vojak nesmie... Mení to našu situáciu, pán Fišl? No 100%. Pán major začal pochybovať, či je správne žiadať plný počet rukojemníkov za jedného nedisciplinovaného vojaka, ktorý sa v službe opil a tým ohrozil nielen svoju osobnú bezpečnosť, ale aj bezpečnosť svojho veliteľa. Úvahy a pochybnosti pána majora som začal usilovne podporovať. Výsledok. A po polnoci pán major svoje rozhodnutie zmenil.
Zlenil? To značí, že teraz už sme všetci prepustení. Zatiaľ ešte nie a bohužiaľ nie všetci. Hovorte jasne, prosím. Ak táto noc uplynie a do rána sa skutočný vinník nenájde, tak pán major už nebude trvať na potrestaní všetkých 10 rukojemníkov, ale iba na potrestaní jedného z vás. Jedného? Jeden miesto 10? Áno, pán major verí, že to upevní disciplínu. Vojaci pochopia, že s plnou podporou môžu počítať iba vtedy, ak podstatné je, že 9 budú zachránení. Ktorí? No, ktorí budú tí 9? A kto bude ten jeden? No, kto bude ten jeden, pán Fischl? No, to už závisí od vás. Od nás? Áno, pán major vám dáva voľnú ruku. A my sami máme? Nie, neverím. To nie je možné. Ale pochopte, prosím. 9 budú zachránení. 9 pôjdu domov. Domov. Ale my sa pýtame, kto bude ten jeden, čo domov nepôjde. Viac sa robiť nedalo. Čo to s nami robíte? Akú strašnú hru ste to? Máme svoje mená hodiť do klobúka a vytiahnuť to jedno? Ja prosím, nikdy. Ja nezverím svoj život nejakej sprostej náhode. Ja som si ho nevyhral v lotérii, prosím. Upokojte sa, pán doktor. Upokojte sa. Nebude nejaká náhoda, nejaký klobúk. Pán Fischl, ten, kto zabil vojaka, je tu. Tu? Áno, tu, v tejto pivnici. Je to jeden z nás. Uhrík. Pán Fischl, ten nôž. Uhrík, mlčte. Neviete, čo... Učiteľ? Nechajte ho, nech to hovorí. Prosím, pán Uhrík. Nie, už nepoviem ani slovo. Nie som toto. Ak je chlap, tak sa prizná sám. Aký chlap? Aký nôž? Nie. Tento. Teraz si spokojný, špina. Pán Fischl, nebol to náhodou tento? Áno. Presne takýto lovecký nôž so srnčou rúčkou. Presne takýto, so srnčou rúčkou. Ale nebol to tento. Ako to, že nebol? Ako to môžete vedieť, že nebol? Ten nôž ostal v tele vojaka. Ten pravý nôž je na komandantúre, pán Uhrík. Svinia. Špinavec, tchor. To si nemal. To obanuješ. Hrozné semeno ste sem zasiali, pán Fischl. Vlčie, neľudské. Ja som iba pomáhal. A zo strany pána majora je to maximálna ochota. Maximálna krutosť, pán môj. Teda odmietate? Čakali ste, že príjmeme? Drž hubu, sopliak. Nič neodmietame. Ľudia, preboha, majte rozhovieť. Ako sa dohodneme? Prečo by mali zomrieť 10, keď im stačí jeden, nie? Pán učiteľ, čo mám povedať pánu majorovi? Dajte nám ešte hodinu na rozmyslenie. No, to je rozumné. Teraz sú 2. Prídem o 3. Budem presný. Ľudia, susedia moji, nezúfajte. Veď do svitania je ešte ďaleko. Ide o to, aby nás ráno nezastihlo nepripravených. Aby v každom prípade bol pripravený aspoň jeden z vás. Aby sa v každom prípade využila možnosť, ktorú vám dáva pán major. Možnosť narobiť z ľudí z pavelcov, prašivcov a udavačov. Taký starý recept. A ten váš major ho dobre pozná. Mýlite sa. Pán major je korektný dôstojník. A rozkaz na takúto akciu vydal iba vtedy, keď ho okolnosti prinútili. Spomínal 2 či 3 takéto prípady niekde v Jugoslávii, v Poľsku. A potom v Belgicku, v Holandsku, vo Francúzsku, v Norsku, v Dánsku a potom v Grécku.
Ale o pár mesiacov sa temer celá Európa stala vašim rukojemníkom. Žrali, hltali ste krajinu za krajinou. To je váš šialený sen, zožrať celú zemeguľu. Ale už sa dusíte. Dusíte sa. Ten nôž v chrbte vojaka. Ľutujem, že nebol váš. Choďte už, pán Fischl. Ako ste sa opovážili obviniť nevinného človeka? Aby ste vedeli, že je nevinný? To čerta opýtať sa predsa môžem, keď mi ide o kožu, nie? Po vojne sa opýtam zasa ja, kedy obesia toho holiča, čo udáva okupantom. Ešte nie je po vojne. Ešte nie sme vonku z tejto diery, ani ty, ani ja. Zlé semeno už klíči. Naše srdcia sa plnia strachom a nenávisťou. Len o jedno vás prosím, keby sa čokoľvek stalo, držme sa ako ľudia. Toto nie je človek, to je tchor. Poznám tohto človeka. Nikdy som o ňom nepočul nič zlého. Je to strach, čo mení našu tvár. Ak môžete, tak odpustite mu, prosím vás. Krucifix, tak trátime čas. Robme volačo, hlasujme, lebo čo? Hlasovať? Ako môžem hlasovať, pán učiteľ, proti komu? Nejaké hlasovanie, to nikdy nedovolím. No a čo teda, prosím, pán učiteľ? Tak to práve neviem. A ty čuš, teba sa to netýka. Netýka? A prečo? Je pod zákonom, pán doktor. Ja mám 3 deti. 3 deti pod zákonom. A hypotéku na vile. Kto to zaplatí? Kto vás 3 deťmi? Ja nemám deti ani vilu. Ale mám bratov, sestry, starú matku. Aj na mňa niekto čaká, bojí sa o mňa. Nie. Samouhrík nezdokne len tak náhodou. Tak ako oslepený zajac pod autom. Tak by sa mohlo, hádam, podľa veku. Tí starší, ženatí, čo majú povinnosti. Ani tým mladším sa nechce umierať, pán doktor. A ženy, dúfam, neprichádzajú do úvahy, pán učiteľ. V nejakom prípade, milostivá pani. No vôbec nechápem, prečo by práve ženy nie, prosím. Vy nemáte matku, pán doktor? Tak by sa potom mohlo podľa spoločenského postavenia, prosím. Podľa čoho? No, každý človek má predsa inakšiu hodnotu, cenu. Všetci ľudia predsa nie sú si rovní. To predsa nikdy nebolo, ani nikdy nebude, prosím. Máte pravdu. Ak má človek napríklad povahu potkána alebo tchora, potom aj jeho život má cenu iba potkána alebo tchora. A život jedného, nikto sa. Akú má cenu? Nejakú. Robte niečo, pán učiteľ, už je 2:45. Tušil som to. Každý bude nepriateľom každého, všetci budú proti všetkým. Tak čo môžem urobiť, synu? Ráno sa blíži, už je nedaleko. Je napísané v Evangeliu, prvej než kohút zaspieva, 3 razy ma zaprieč. Áno. Bude to tak. Už je to tak. Zrádzame jeden druhého. Sami seba. Náš život je predsa oveľa cennejší ako život takejto ženy, prosím. Veď to nie je ani žena, prosím. Osoba bez vážnosti. Ženská nula, prosím. Neschopná rodiť deti. Čo? Jakže som neschopná, to vám kto povedal? Pri tom vašom spôsobe života. Viete vy, slečinka, čo je to syfilis? Váš starý otec mal syfilis, nie ja. Každé povolanie má svoje riziko. Nebojte sa, milostivá pani, nemám nejakú chorobu. To by ste ju museli mať aj vy. Ja? Áno, vy. Váš manžel, milostivá. Čo? Čo to povedalo? Ty fľondraka si. Keď Nemci zmiznú, skapeš od radu. Postrihajú ti vlasy a budeš hrať plný a ty. Pláštica si. Povedzte to ešte raz, milosť pani. Ešte raz! Ja že spím s Nemcami! Nespíš! Čo som vám urobila? Prečo si to o mne myslíte?
V každom prípade po vojne už bude celkom inakší život. A také ženy, ako ste Vyslečínka, budú zrušené. No dúfam, že aj takí muži. Akí muži? Ako vy, takí posraní. Čo už nedáte tej žene pokoja. V tejto pivnici nie sú ani muži, ani ženy. Tu sú len rukojemníci. A major potrebuje jeden kus. Jeden kus 10. Z 9, pán doktor. Sme tu 10, kamarát. Aj to dievča chytili. Tak ja vám čosi poviem. Hlásim sa. Sám od seba, dobrovoľne. Dobrovoľne? A prečo ty? Aby ťa neotravoval. Aby už neotravoval nikoho. Tak už dosť! Ondrej, ani slova. Cifix, nechajte ho, nech to hovorí, no. Počúvajte. Pán doktor, vy máte svoje deti a ja mám svoje. A toto sú moje deti. A radím vám, dajte im pokoj, lebo... Ja to už nevydržím, túto neistotu. Pán Tereščák, vy máte 77 alebo 80? 72, pán doktor. Fuj, že sa nehambíte vy. Viem, čo si myslíte. Choďte do čerta. Ako môžete vidieť, čo si myslím? Všetci si to myslíte. Skoro všetci. Aby skapal ten starec. Aby sa pobral do čertovej matere. Aby sa prihlásil on, to si myslíte. Mlčte, Mondoková. To si nikto nemyslí, to si tu nikto nesmie myslieť. Mne je to už všetko jedno, pán učiteľ. Čože už ja? Či dnes, či zajtra, či napozajtre. To ako vietor chytať na grúni. Už som si požil, už sa mi nežiada. Ľudia zdiveli, zosodončili sa a svet ochorel na motolicu. Už si chcem oddychnúť, pán učiteľ. Vy by ste naozaj chceli? Vy by ste si naozaj chceli oddychnúť? Iba za to horou mi bude ľúto. No, možno lepšie, že sa už rozlúčime. Už aj hora osmutnila, už je samá rana. Samý horúb. Rúbajú dni v očia bez rozumu. Iba dáž v nej plače. A moja duša, že si tam už syna viacej neuvidí. Rád by som už umrieť, ale nesmiem. Nesmiete? Ešte mám robotu. Syn ma prosí, odkazuje. Očistíte moju pamiatku, otec, potrestíte udavača. Váš syn je mŕtvý a jeho pamiatka je čistá. Synová ruka ukazuje na jednu tvár. Už poznám túto tvár, už ju len stretnúť a zabiť. Až potom spokojne zavriem oči. Ej, tvrdý ste, Šimon Tereščák. Samé evanjelium, slovo Božie, ale Boha vo vašom srdci niet. Iba pomsta, nenávisť. Krv žiada krv, tak je napísané. Život nám visí na vlásku a on túži zabíjať. Isteže, oko za oko, zub za zub. Lenže či už nie ste pristali na také veci? Či by to nemohol urobiť niekto za vás? Niekto mladší? Ha? Trebárs niekto, kto prežije túto noc, no. Napríklad niekto z nás. Pre Boha, o čom to hovoríte? Čo to od neho chcete? Nič inšie, len aby sa starec hlásil na smrť. Oni potrebujú toho jedného. Iba toho jediného. Za každú cenu. Hnusíte sami. Hnusíte! Ondrej! Môj, ten chlapec by to naozaj urobil. Áno, prihlásim sa. Ja som nevedel, že sú ľudia takí podlí. Pusma! Nenávidím vás. Hnusí sa mi táto pivnica, hnusí sa mi celý svet, hnusí sa mi prosiť pána Fišla, do Boha aj s jeho majorom, na čo sem prišli, na čo, chodte preč, dajte nám žiť. Prosím vás, puste ho už. Toho chlapca ste doviedli na pokraj zúfalstva.
Hanbím sa za vás, páni. No a čo my? Naše zúfalstvo. Žena, 3 deti. To vám je nič? 2:30 a 5 minút. A vy len poučate, pán môj, poučate, ale urobiť neviete nič. 2:30. A zda požiadame o ďalšiu hodinu na rozmyslenie. Požiadať, ale do Boha na čo? Na čo? Povedzte na čo. Tak je. Rozmýšľať už netreba. A vy, Vary, viete, čo treba? Iba jedno. Neprijať majorov návrh. Odmietnúť. To treba. Odmietnúť? Čo to chce? Čo to zasa chce? Človek nie je normálny. 9 sa zachránia. 9 sa stanú vrahmi. Veď tento chlapec, keby sme boli dovolili, aby išiel... No, nad ránom by 9 pustili. 9 vrahov. A potom čo, pán doktor? Vy by ste vedeli aj potom spokojne žiť? Na cudzí účet, na cudzom hrobe, na hrobe tohto chlapca napríklad. Má pravdu. A my to všetci dobre vieme. A ten, čo sa im vydá do rúk, aj to viete, čo ho čaká? Tieto tmavé bodky, to sú cigarety. Pomýlili si moje dlane s popolníkom. Asi skúšali, čo znesie naša rasa. Vydržali ste. Možno vydržím aj ja. Ondrej, preboha. Neplaš, dievča, nevie, čo hovorí. Toho, čo sa prihlási. Potom obesia. Verejne na výstrahu. Aj na to si pripravený, chlapče. No kto si vezme na seba takúto vinu? Kto? Mlčte už. Nikto. V poriadku. V poriadku, nikto. Aký sme dobrí, aký sme len náramne dobrí, ale čo ďalej s tou našou dobrotou? Vyšli je presný. Čo mu povieme? Proti násiliu má človek iba jednu šancu. A tá šanca? Ostať človekom. Nestať sa handrou. Zachovať si dôstojnosť a svoju ľudskú tvár. Čo? A môžem sa dozvedieť, čo mi to pomôže? Zachovám si tvár a prídem o hlavu. Bez tváre sa dá žiť, ale bez hlavy nie, ty blázon. Nie. Proti násiliu nemá človek nejakú šancu. Nejaké násilie nie je trvalé. A napokon sa pohltí samo v sebe a sebou samým. Tak učia dejiny. Ale nepoučujte, keď sa nie ste v škole. Nemáme čas, o 3 hodiny svitá. Tak už nečakajme. Nech sa slovo stane skutkom. Zradme už jedného z nás, nech už 9 Judášov vydá nevinného. A vy neviete, že je vojna, človeče? A vy, Vary, vediete túto vojnu, pán doktor? Ja nič nevediem, prosím. Ja som len obyčajný nadporučík v zálohe. Ale dobre viem, že táto vojna sa nevedie v rukavičkách, prosím. Vy, že ste nadporučík? Tak sa držte ako dôstojník, aby som sa za vás nemusel hanbiť. Vy? Za mňa? Tak vy ste? Áno. Som vojak. Ak to prežijeme, tak vás navrhnem na medailu za statočnosť v zálohe. Teda vojak? A kde máte uniformu, človeče? Čo vás do toho? Ak to náhodou prežijeme, aby sme sa nestretli na vojenskom súde. No, hneď som tušil, že je to taký obyčajný vojenský zbeh. Dezertér. Ja nie som dezertér. Iba zajatý povstalecký vojak, čo ušiel z transportu do koncentračného tábora. Ak už chcete vedieť všetko. Ale na fronte to je inšie. Ale v tejto pivnici nám nikto nedal rozkaz zabiť. Nikto, ak si ho nedáme sami. Jeden z nás. Je to majorová podmienka, vlastne majorov rozkaz. Ten cudzí major nie je mojím veliteľom. A ani vašim, pán nadporučík. Držte už huby. Nemáme čas. Ten váš kohút začne čo nevidieť spievať. Po chvíľu je tu pán Fischer, aby nám požičal svoj klobúk, k tomu povieme, aby láskavo radšej vyťahnuť jedno meno. Čo sa tak bojíš toho klobúka? Možno to bude moje meno. Alebo moje. Možno to bude ženské meno. Urobia to za nás, ak sa nedohodneme. Aká to bude výhoda, človeče? Naše ruky ostanú čisté. Vrahom budú oni. Ja nie som martýr, ani mučeník. Ja nemám na to figúru. Ja som neobyčajný holič. A chcem žiť, pracovať, holiť a strihať a starať sa o tie šivavé ľudské hlavy. No, najväčšmi sa staráš iba o svoju. Ak odmietneme, major sa urazí, stratí trpezlivosť a nechá nás likvidovať všetkých. Zomrú 10, a nie iba jeden. Ale nenarobia z nás ľudské handry. Handry nie, ale mŕtvoli. To on privoláva naše nešťastie. On privoláva našu smrť. Nechce, aby sme boli spoluvinníkmi. Sami sa musíme rozhodnúť, inej možnosti niet. Človek nikdy nemá veľa možností, no vždy má aspoň jednu. Ostať človekom. Ako?
človekom? Za každú cenu? Áno, za každú cenu. Počujete ho? Počujete, čo vraví? Za každú cenu. A viete, prečo tak vraví? Jeho život už nemá nejakú cenu. On to vie. Je to človek na úteku, švaná zver. Keď ho chytia, s ním koniec. Len preto chce, aby sme zdochli všetci. On už nemá čo stratiť. Prečo si myslíš, že nechcem žiť? Ale nie na kolenách. Nie štvornožky ako pes. Ty nechceš, ty už nič nechceš. Od prvej chvíle škodíš. Neveril si, že nám Fišl pomôže a pomohol. 9 sa môžu zachrániť, ale to ty nechceš. Pán učiteľ, o 5 minút sú 3. Ježiši Kriste, už o 5 minút. To predsa nemôže o 5 minút. To nemôže. Ďakujte mi. Samohudík už našiel cestu z tejto pivnice. A pre všetkých 10. Ďakujte mi. Hovorte. Stačí povedať jedno meno. A to je všetko. Jedno meno? Aké meno? Hociaké. Nechápete? Celé mesto ich nenávidí. Ľudia plujú, keď ich vidia a nie každý vie držať jazyk za zubami. Stačí, ak sa dohodneme na tom jednom mene. Veď majorovi nezáleží na tom, kto to bude. On potrebuje jeden kus, jednu hlavu. A tá hlava nemusí byť práve naša. To je všetko? Ja som učiteľ, nie udavač, Uhrík. Prečo mlčíte? Nechcete žiť? Zachrániť sa? Takto? Choďte do čerta, človeče. Najprv udal mňa. Koho chceš teraz, špina? Hoci koho. Len aby sa zachránil. Chcem zachrániť všetkých. Ešte aj teba. To jedno meno, to predsa nie je nespravodlivé. To je oveľa spravodlivejšie ako meno ktoréhokoľvek z nás. Veď koľko je takých, čo sa búria, nesúhlasia, nečušia, čo vyslovujú zakázané slova, spievajú zakázané pesničky. Poznám ja takých, čo sú schopní všetkého. A my nevinní máme za nich trpieť? A vy ste s kým? S nami či proti nám? Ja som sám. Sám so sebou. Do čerta človek predsa má právo nebyť s nikým, iba sám so sebou. Áno. Presne toto chceli. No to chce každé násilie, aby človek nestál, aby kľačal, aby sa plazil po zemi, aby bol červíkom v hnoji, aby bol ako ty. Si stratený. Len preto chceš, aby sme skapali všetci. Ty si to najväčšia prekážka. Zavadziaš. No nenadávaj. Kriste, nenadávaj. Nenadávam. Iba ťa ľutujem. Každý udár sa raz obesí, alebo ho niekto zabije. Zabije kto? Ty. Možno práve ty, ktorým chceš slúžiť. Zapredať sa. Ktorým chceš udávať svojich... Ty chor. Aby si už toľko nenadával. Ježišu Krist. Neviem, Bože môj. To iba táto ruka. Ja za to nemôžem. To iba táto ruka, Bože môj, ako by sama od seba. Nie, ja za to nemôžem. To iba táto ruka, ako by sama od seba. Bože môj. Preboha, pán doktor, pomôžte. Robte niečo. Už nič nemôžem, pán učiteľ. Zabili ste človeka, Uhrík. Nechcel som nás... Počúvajte.
Počujete? Kohút spieva. Stalo sa, ako bolo napísané. Prvej, než kohút zaspieval, si zaprel. Zaprel si v sebe človeka? Iba zachrániť som chcel. Seba, vás. Vás, nás všetkých. Dúfam, že som presný a budem aj stručný. Páchateľ sa ešte nenašiel. Hovoril som s pánom majorom, prosil, naliehal. Bohužiaľ, 9 prepustí, toho 10. nie. To je v poriadku. Už sme sa dohodli. Dohodli? Ako ste sa dohodli? Návrh pána majora odmietame. Tušil som to. Ale pán major trvá na svojom, na tej jednej osobe, pán učiteľ. Prosím vás, rozmyslite si to ešte. Veď ja viem, že ten návrh je, ale čo čaká všetkých, to bude ďaleko krutejšie. Odmietnutie pochopí pán major ako urážku, protest, gesto solidarity. A ja sa veľmi bojím, že na toto zbytočné gesto doplatíte všetci. Nehovoril som. Pozrite, toto vám prinášam. Kľúč? Aký kľúč? Od tejto pivnice. Až svitne ráno a lehota vám vyprší, tak ten jeden si môže otvoriť dvere a môže odísť. Všetko je dohovorené, pán učiteľ. A potom? Potom musí utekať. Utekať? No áno, utekať, ale všetko je dohovorené. Nikto mu neublíži, nejaké vypočúvanie, nejaká verejná poprava. Nič takého nebude, len musí utekať. A nikto mu neublíži, bude iba zastrelený na úteku, tak? Preboha, príjmite ten kľúč, pán učiteľ. Pán Fišo, ten kľúč už je zbytočný. Nie je zbytočný. Neodmietajte. Ten kľúč, to je posledný majorov ústupok. Už je zbytočný, pán Fišo. Už nie sme 10. Ako to? Nie ste 10. Niekto chýba? Čo? To práve ten? Áno, práve ten, čo nikto nepoznal. Čo neveril, že nám pomôžete, ale vy ste pomohli, pán Fišo, vy ste pomohli. A kde je? Tam je pán Fišo. Pán učiteľ, čo sa stalo? Hovorte, pán učiteľ, čo sa stalo? Mňa sa nič nepýtajte, prosím. A to sa on sám? Áno. Prečo mlčíte? Sám, pravda, že sám. Bál sa, že ho budú vypočúvať, mučiť. Tak si to potom sám asi vedel prečo. Ale to mení celú situáciu. Ako? Toto je pre nás dobré? No absolútne, milostivá pani. Absolútne. To je zázrak, šťastná náhoda. A ja vám ručím za to, že o chvíľu ste voľní. Všetci? No všetci. Sám osud vám priniesol toto riešenie a ja sa nebudem povedať, že to najpriateľnejšie, veď pán major nebude potrebovať nejaké podrobnosti. Jemu stačí iba jedno mŕtve telo. Iba jeden mŕtvy do hlásenia. Veď pán major nebude potrebovať nejaké údaje. No prosím vás, neviete náhodou, kto to bol? Bol to jeden z nás.
jeden z rukojemníkov. No, to stačí. To úplne stačí. Spomínal... Vy mlčte! Vy môžete povedať už len jedno. Akýsi transport spomínal. Do koncentračného tábora, až že sa mu podarilo ujsť. Z transportu? Nebol to náhodou nejaký... Poviem vám, kto to bol. Bol to skutočný chlap. Jediný chlap medzi nami. A ty, Uhrík, ty. Ty baba. Ty zbabelý všivák, ty. Drž hubu, lebo čo? Drž hubu. Lebo ma podrežeš. Tu máš. Podrež aj ma všetky nás. Zabi, ty judár. On ho zabil, pán Fišor. A to svinia. Ľudia, prečo mlčíte? Pán Fišo, pán Fišo, neverte tej kurve, neverte jej. Neverte tej kurve. Je to tak. Je to tak, pán učiteľ. Pán Fišo, Vy mlčte. Hovorte. Pán učiteľ. Pán učiteľ, vy mlčíte. Toľko rokov ste nás učili, deti, neklamte, vždy len pravdu. A teraz vy. Ale ja nechcem, aby ste mlčali. Pláč. Chcel som, aby to urobil on sám. Pán Fišo. Teraz už mlčte, pán učiteľ. Nikto ma nepoveril vyšetrovaním. Pre mňa, pre pána majora stačí iba ten človek, čo tam leží. Úplne stačí. Nemáte mi čo povedať. Pýtali ste sa a ja vám odpoviem. Preboha, mlčte. Už mi nemáte čo povedať. Iba pravdu, pán Fišo. Áno, on ho zabil. Je hrozné, že sme mu v tom nevedeli zabrániť. Ale teraz nejde o pravdu, ale o vašu záchranu. Major spí, ale ja ho nezobudím až ráno. Až ráno mu poviem, čo sa stalo. Že jeho podmienka bola splnená. A že vás už môže prepustiť. No čo inému môžem povedať? Ja nemôžem, ja nechcem. Povedzte, prosím, pánu majorovi. Povedzte mu pravdu. A povedzte pánu majorovi, nech ide do čerta. Ľudia Boží, majte rozum. Ja som nič nevidel a nič nepočul. Ľudia Boží, majte rozum. Majte rozum. Keď chlap zabije, to sa stáva, to nie je poprvý raz. Ale ty si klamal, udával, ty si mŕtvého špinil. Chcel som nás zachrániť. Aj zachránil. Teraz netreba nič, iba čakať na ráno. Aj pamiatku môjho mŕtvého syna takto špinili. A to sa neodpúšťa. Prisahám, že ak sa z tejto pivnice dostanem, tak ťa odstrelím ako psa. A vy? Vy mlčíte? Ten bláznivý starec nemá pravdu. Nemá pravdu. Ráno pôjdeme všetci domov. Nemá pravdu. A ďalej budete strihať, holiť, usmievať sa a večer si ľahnete k žene, ako keby sa nič nestalo. Aj vy si večer ľahnete k žene a budete ďalej učiť deti v škole. Kriste, neviem, prečo by sme sa nemali vrátiť do svojho normálneho života. Prečo by som nemohol normálne žiť? Zabili ste človeka, Uhrík. A zachránil som 9. Aj vás, pán učiteľ, aj vás. Celé mesto sa dozvie, ako sme sa zachránili. Keby som s vami súhlasil, už nikdy by som si nemohol sadnúť za katedru a pozrieť sa deťom do očú. Tak potom zomrieme všetci. Jemu sa nečudujem. Je hlúpy, je mladý, preto vykrikuje. Povedzte pravdu pánu majorovi, nech ide do čerta a tak ďalej. Ale vy predsa poznáte život. A dobre viete, o čo musí dnes ísť každému. Vydržať, prežiť, zachovať sa. Veď človek má iba jediný život. Aj on mal iba jeden život. Predsa ste mu ho... To bolo to menšie zlo, pán učiteľ. To najmenšie zlo. To bola obyčajná vražda, Uhrík. Prosím vás, toho mŕtvého už nevzkriesíme. Je to už predsa jedno, čo urobia tí živí. No vidíte, konečne rozumné slovo. Ako je vaše stanovisko, pán učiteľ?
Pred našimi zrakmi zhynul násilne človek, ale Bože môj, koľko ľudí dnes hynie násilnou smrťou. Každý deň a každú noc. A na svítaní máme násilne zahynulé my, prosím. A ja sa pýtam, prečo práve teraz, keď všetky veci sú v náš prospech, prečo mám byť taký sentimentálny, pán učiteľ? Sentimentálny? Nie, my si nerozumieme, pán učiteľ. No, pochopiteľne. Tento človek nesie plnú zodpovednosť za svoj čin. Pred svojím svedomím a pochopiteľne po vojne aj pred súdmi. Ale no pokiaľ ide o nás ostatných, predsa nemusíme... Tak to teda nie. Pán doktor. Tak to teda nie, pán farizej. Nejaké súdy nebudú. Nebude nič. Major mal jednu podmienku. A samo Uhrík má tiež svoju podmienku. Podmienku? Akú? Bola to samovražda. Nikto z nás ho ani nedotkol. Budete mlčať. A to je moja podmienka. V tom prípade budeme spoluvinníkmi. Áno. Áno, pán doktor. Spoluvinníci, to je to správne slovo. A tú hrču na svedomí, tú hrču, tu budeme mať všetci. Všetci tí, čo si mojou zásluhou zachránia život. Ježiši Kriste, veď ľudia žijú aj s mlínským kameňom na duši. Prečo by sme nemohli žiť s jednou hrčou? Tou britvou. Budete ešte aj voliť? Iba pichnúť som chcel. On ma nenávidel a ja jeho, Bože môj, bolo to už v nás. A zavadzal nás. Zavadzal. Vám, Uhrík. Vám, nám nie. Bol taký cudzí medzi nami, taký sám. Taký zbytočný. Ani svoje meno nepovedal nič. Vezmi ten kľúč. Je tvoj. Môj? Prečo môj? Krv žiada krv, tak je napísané. Môj kľúč? Viem, že ho nevezmieš, viem, že nie si chlap. Pán učiteľ, aj vy si myslíte, že ten kľúč patrí mne? Tetka babiačka, pán doktor. Nikto od vás nič nechce. A vy nikomu nemáte právo dávať ten kľúč. Pozrime, že ako čušia. Ako striehnú. Ako čakajú, čo urobí sama Uhrík. A čo, keď ten kľúč naozaj vezmem? Napríklad už len preto, aby ani vaše svedomie nezostalo v poriadku. Uhrík, spamätajte sa. Pozrime, že akí to nevďační ľudia. Dáva mi kľúč a pritom prisahá, že ma zmárni. A tento mi zasa po vojne hrozí súdmi. Hej, Uhrík. Možno lepšie, keď ťa zmárnia cudzí ako svoji. Holič zastrelený na úteku. Sama Uhrík, najlepší frizer v meste. Človek, ktorý po celý život statočne žil, statočne pracoval. Kým neprišli tieto všíbavé časy. Položte ten kľúč, Uhrík. A ty, prepáč, bratku, samo Uhrík si vždy zaplatil družobu. Viem, že ten kľúč je môj a príjmam ho. Ale jeden z vás mi ho musí podať. No čo je, zbabelci? Neposlúžite mi? Pán Tereščák, ani krok. Ten kľúč, ten vám nikto nepodá, Uhrík.
povedzte doma, že sa za mňa netreba hanbiť. Alebo viete čo? Nevravte nič. S Bohom. Ježišu Kriste. Nie, nie, pán učiteľ, takto nie. Počujete? Musíte sa vrátiť, pán Uhrík! Uhrík, vráťte sa! Počujete ma? I hneď sa vráťte! Už vás trápi svedomie. Aspoň viete, že ho máte. Mm-hmm.